Ja som si k vyprovokovaniu v diskusii, predtým ako dám slovo hosťovi, nachystal také provokačné tri príbehy. Prvý začnem tým najkratším. Posledný. 3-4 roky dozadu som so švagrom sa bavil, mal nejaký bývalý pionierský tábor, hodne do toho investovali, aby to prerobili, mali nejaké vízie. Dosť na tom problém bol v tom, že zobrali si úver, nevládali úver platiť a keďže tam ešte boli strety záujmov, lebo každý z nich mal nejaký iný biznis a cez tú firmu ako sa snažil zarobiť. A skončilo to tak, že som videl, že banka by im to zobrala, lebo nestihli splácať úvery a tak neprozateľne som povedal, že by som mu vedel pomôcť. V rámci toho auditu som zistil, že sú tam pravidlá hry také, ktoré sú veľmi ďaleko odo mňa. Sme sa nevedeli dohodnúť na investovaní, na pravidlá hry a ja neviem čo všetko, pretože hodnoty jeho, toho môjho spoločníka a moje boli úplne v ťahu. Príbeh 2. Som tam jediný vlastník, mám to jednoduché, čo poviem, to platí. To jednoduché rozhodovanie má aj tú odvrátenú stránku. Niekedy je tak jednoduché, že potom zistím, kurň, toto si mohol dať zoponovať, alebo o tomto si sa mohol s niekým pobaviť. Proste jeden spoločník je málo a dvaja sú veľa. No a tretí príbeh je najdlhší s Elasom. Ten je aj najkomplikovanejší. Tá firma bola založená za 13 spoločníkmi. Potom sme ešte zobrali Nemca, nemeckú firmu ICS a veľmi veľa sme sa naučili. Mali 40%, to znamená my tí 13, 60 a už tých mojich 11 nebolo 11, ale bolo len 6 alebo 7. Neskôr sme to znížili na 7 spoločníkov, pretože tie valné hromady alebo zhromaždenie spoločníkov vyderali veľmi jednoducho. 10 minút som prezentoval, ako zarobíme peniaze na ďalší rok a čo budeme robiť a potom sme sa 2 hodiny hádali, že koľko zvýšime platy. Výsledok zase je diametrálne odlišný. Až na jedného jediného z tých spoločníkov všetci zostali pracovať vo firme Velasia pod môjim vedením. Nikto neodišiel tak, že by sa boli rozbili vzťahy. Aké si zásady ja som tam našiel v tých dotazoch šťastlivého spolunažívania spoločníkov. Prvú, čo považujem za kľúčovú, je spoločné hodnoty. To znamená, aby ste mali k sebe blízko, aby ste sa poznali. Aby ste tých ľudí poznali aj v situáciách, nielen pri pive, ale aj v situáciách, kde o niečo šlo a kde ste videli, že jak ste ďaleko vy so svojím pohľadom a ten kolega. Lebo keď ide o niečo, tam sa ukazujú charaktery. Toto by malo byť odzrkadlené v spoločenskej, dobrej spoločenskej zmluve. A nie takej, čo odpíšete z obchodného zákonníka, kde sú len základné veci a odvolávka na obchodný zákonník. Tam by mali byť rozhodovacie veci dosť podrobne, kedy kto, ako väčšinou rozhoduje a čo rozhoduje exekutíva, čo rozhodujú spoločníci. Myslím si, že musí byť jasne definovaná pridaná hodnota spoločníkov. To znamená, že jasne to není zamestnanec. Poviem príklad, najlepšia konštelácia podľa mňa sú traja spoločníci, jeden produktovo orientovaný, to znamená, má na starosti produkt, rozvoj, inovácie a riadenie vlastne toho, čím sa podniká, teraz bez nejakých priorít. Druhý je obchodník, vie to predať, je marketingový človek, vie sa hýbať, hej. To je, a tretí vie rátať peniažky. To znamená, je finančne zdatný, vie s bankami, vie o čom je účtovníctvo, pozná zákony pri konšteláciách, dvaja spoločníci a 50-50, to nikdy nefunguje. Na prvom probléme sa zasekne, nerozhodne a už si každý robí, čo chce. Sú výnimky, ale myslím si, že je to vysoká pravdepodobnosť, že zaseknuté rozhodovanie ako firme nepomáha. Veľmi dôležitá je jasná zodpovednosť spoločníkov, najmä keď sú angažovaní aj vo výkonných funkciách. To znamená, že není nejaká konštelácia akciovka, že, alebo teda v akciovej spoločnosti predstavenstvo, dozorná rada a výkonný manažment. No a v neposlednom rade, ak sa nám niečo podarilo, tak určite vďaka tomu, že sme nehávali rezervu v nerozdelenom zisku. Lebo málo kto z toho podnikania, najmä v prvých rokoch, keď sa narazí na prvé problémy,
má toľko peňazí, aby vyplatil spoločníka. Niekedy sa to dá, niekedy nie, niekedy tie predstavy sú dosť rozdielne. Ja na začiatku takéhoto podnikania sa rozdeľujú na dva typy. Solistov a tímové typy. Plevel, vietor odfúkol, zrno zostalo. Väčšinou zostali tí ľudia, ktorí boli tie tímové typy. Vždy platí, že vo firme to najdôležitejšie, čo je tá najdôležitejšia hodnota, je ľudský kapitál. A či je to kapitál spoločníkov, alebo je to kapitál zamestnancov, ja to nerozlišujem. Tak ako hovorí Rudo, tiež musí byť naozaj jeden, ktorý je obchodne orientovaný a bude jeden z tých spoločníkov. Druhý, ktorý je technologicky orientovaný a takisto by mal byť tým spoločníkom. Tretí, nech je tým finančným človekom, ale ja poviem ešte aj toho štvrtého. Ten štvrtý musí byť ten generálny riaditeľ. Lebo títo traja ľudia sú tí, kde každý má ten svoj kus toho koláča, ktorý má na svoju zodpovednosť. A ešte naozaj niekedy je dobré, keď tým štvrtým je ten generálny riaditeľ. Že keď si človek po sebe nepáli mosty, tak tí ľudia sa vrátia. Tí ľudia sa vrátia buď ako partneri, alebo ako zákazníci. Počas tých 20 rokov našej firmy sa naša firma vždy volala firma s otvorenými dverami. To znamená, že spoločník nie je pán Boh vo firme, spoločník je jeden z nás, jeden z tej firmy. Keď tá firma rastie, tak vy musíte v tej firme zachytiť tú reštrukturizáciu. Musíte zachytiť to, že ľudia, ktorí majú zodpovednosti, aj ako spoločníci, aj ako zamestnanci, tak musíte v správnom čase začať rozdeľovať zodpovednosti, vytvárať procesy, zodpovednosti za tie procesy a rozdeľovať majiteľov tých procesov. Keď toto nespravíte, tak sa to na vás vždy sa to bude u vás stretávať a budete zaplavení kopou riešení neštandardných situácií alebo ešte aj štandardných situácií, kde systém metódy odchýlky nebude existovať. Každý z ľudí má nejaké vlastnosti. Má dobré a zlé. Snažme sa tie zlé potlačiť, nevyužívať a tie dobré využiť. A keď sa toto podarí, tak tedy ten človek prežíva v tej firme, aj keď má tie zlé vlastnosti. Už teda máte nejaký vek, ste v nejakom veku, ste v okolo tých 25 rokov priemerne a vtedy ešte každý z vás má tie vlastnosti také rozumné, také vláčne, tvárlivé, nevyhranené. Ale ten človek, ktorý má nejakú negatívnu vlastnosť, ktorú už by ste vy teraz videli, že ju nejakú má, a že je to negatívna vlastnosť, a je to typu, ja neviem, teda sen tam oklame, sen tam zabudne, sen tam je prchký, sen tam je ješitný, sen tam je vzťahovačný, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak táto vlastnosť ľudia vekom sa prehlbuje. Človek, a je to jedno, že či spoločník alebo zamestnanec, sa má tešiť ráno do firmy a po obede z tej firmy má odchádzať plný spokojnosti. A tešiť sa na svoju rodinu, alebo ja už neviem, na nejaké koničky a tak ďalej, ale to musí vydržať maximálne do zajtrajšieho rána a znova sa musí tešiť do roboty. A vtedy, keď toto sa vám podarí a toto vám tí zamestnanci budú nejakým spôsobom prejavovať, tak vtedy ste vyhrali a ste nad vecou a firma funguje. Na to, aby ste mohli viesť spoločníkov, sú samozrejme viacej prostriedkov. Jeden z tých prostriedkov je aj pochopiteľne vaše hlasovacie právo. Hlasovacie právo vo firme je ale papierová vec, ktorá je dôležitá vtedy, keď už je zle. A musíte byť vy ten, ktorý vie zaujať to konečné stanovisko, vie byť tým rozhodcom, vie byť mediátorom v prípade sporov a je tým prirodzeným veliteľom alebo prirodzeným človekom, ktorý má tú prirodzenú autoritu a vtedy nemáte problém s hlasovacími právami. Určite každý z vás, jak som povedal, ste buď tí solisti, alebo ste tí tímoví hráči. A tímový hráč rovná sa už dvaja, to je tandem. Tandem je veľmi, veľmi príjemná vec, keď je. Lebo tandem znamená, že tí dvaja ľudia si vedia kedykoľvek za dverami povedať nejakú stratégiu, vedia sa kedykoľvek dohodnúť, vedia
najmenší počet ľudí vedia vždy zaujať nejaké stanovisko, ktoré bude voči tým ostatným nejakým určujúcim a pôjde sa homogénnym stanoviskom ďalej. Ja ešte poviem to, že ľudia sa hádajú, keď peniaze nie sú. Ale o mnoho viacej sa hádajú, keď tie peniaze sú. Súhlasím. Najlepšie je, keď na začiatku nájdete toho správneho, aby ste už nemuseli potom robiť tie dodatočné ďalšie, veľmi drahé alebo bolestivé zmeny. Dá sa ísť na to aj ináč. Dá sa ísť na to aj tak, že hľadáte zamestnancov a potom uvidíte, kto z tých zamestnancov sa uchytil a zobral si na seba viac ako normálny zamestnanec, že chodí do roboty a toto. Keď sú aj také prípady, že začal ako zamestnanec a skončil ako spoločník. Poznám prípady, kde nastúpili ľudia ako zamestnanci v rozbehnutej firme a zamestnanec sa v priebehu roka ukázal ako kľúčový po stránke výkonu, ako úplne v poriadku po stránke ľudských vlastností. A keď tento človek vlastne má ten lojálny vzťah tej firme, veľmi lojálny, tak takýto človek sa môže osloviť a ja by som ho oslovil vždy až po určitom čase. Lebo keď to urobíte na začiatku, tak mu dávate určitý komfort zase nejakého prísľubu, čo nie je dobre. Čiže treba toho, a on sa môže pred vami pretvarovať. Ale väčšinou tú operatívu drží ten, kto má väčšinu. Áno? Ale to je jedna operatíva. Stratégia musí byť dvojtretinová väčšina. Stratégia, tá sa nedá meniť, ani sa nedá firma predať, ani sa nedá proste dať do likvidácie. Toto sa nedá robiť. Ale operatíva je v rukách toho, kto má väčšinu. A cez tú operatívu, cez rozhodovanie o platoch, rozhodovanie o tom, či bude zamestnanec alebo nebude, rozhodovanie o tom, či sa rozdelí zisk alebo nerozdelí zisk, hej. Týmito nepriamými metodami sa dá donútiť ten menšinový vlastník, aby pochopil, kde je sever.